Čaute. Vítam vás pri dnešnom ďalšom videu. Kúpila som si také veci na behanie, že je tá kvalitka. Chcela by som vám najprv ukázať, ako sa behá bez nich. Odložím. To nedávam, ja som si to musela kúpať. Kúpať, som sa volala bazene. Musela som si to kúpiť, takže teraz sa pozrite, ako sa beha s nimi. To je úplne iná baseň. Zrobíme taký netradičný unpacking. To je vlastne fitband, takže keď pôjdem dneska prvýkrát po 3 týždňoch behať, tak si ho dám sem na ruku. Takto si to dáte na ruku a takto si to zaklapnete a vlastne môžete ísť behať. Tak táto vecička sú polar hodinky. Má to v sebe GPS, ktoré vám zameriava všeličo možné. M400 GPS Running Watch. To rozbalíme. Hodinky si dáme hneď na seba. Súpila som si biele, lebo som si povedala, že biele sa hodia k hociakému outfitu, hociakému aj infitu. To skôr nie. No a samozrejme v dnešnej dobe sa hodinky nabíjajú, takže máme aj nabíjačku na hodinky. Potom máme tu samozrejme takýto hrudný pás, ktorý nám bude zameriavať koľko kilometrov, teda nie vám, mne. Nie je to doplnok k šatám, akože podľa mňa takto vyzerá. Ja by som nemohla byť modelka. Sem to dáte samozrejme pod oblečenie a budete s tým behať. Hodinky. Armband. Ready to run. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte subscribe, like, follow, subscribe, odber, follow, like. Majte sa.